Máme tu koniec roka, každoročné bilancovanie a určite to neobyšlo ani vás, kedy ste určite hodnotili v Mestskom mládežníckom parlamente, čo všetko ste urobili, čo všetko sa vám podarilo a čo sa nepodarilo. Tak poďme teda spolu sa pozrieť na uplynulý rok 2018 v Mestskom mládežníckom parlamente v Žarnovici. Najprv, čo všetko ste zorganizovali? Tak mali sme činnosť rôznorodu a v podstate číselne to bolo tak tých 21 podujatí, aj keď bolo toho vlastne viacej, ale akože nerátal som každú jednu vec akože čisto na podujatie, pretože my to tak skôr rátame, že podujatie pre verejnosť alebo s nejakým iným významom. A tých bolo teda 21 a boli to rôzne, boli to premietania filmov, volejbalové turnaje, aj také väčšie podujatia, čo sme mali, Mládežníka roka, Lampionový sprievod a Poď von plus letné kino. Čo sa týka členov a mládežníckeho parlamentu, ako tej vnútornej stránky, tak pribúdali aj ubúdali, ako vždy, keďže sú to mladí ľudia a tí sa predsa len hľadajú stále. A v podstate sa len pozriem, že mali sme teda nových členov 9 a zostalo vlastne 7 členov takých, že majú teda záujem. Prečo? Pristavme sa teda, prečo je tam úbytok? Tak oni vždy, akože, ono to je ako, ja to tak beriem, že predsa len máme tých členov od 12 až hore, takže aj keď idú na krúžok do Zúšky, tak tiež si tam akože idú a potom si to rozmyslia, že ich to nebaví. Takže ja to tak beriem, ako pre nich to je ako krúžok možno a berú to tak, že teda, že ma to nebaví a nechce sa mi tam chodiť, pretože máme často stretnutia, aj podujatia, takže... No len takýmto činom a takýmto tempom o 4 roky budeš sám v Mestskom mládežníckom parlamente. Ale prečo tých, není prírastok? Z tých 9 nových zostalo 7 nových. Aj tak. Čiže aha, vlastne k tým, čo sme mali, pribudlo 7. Tak to som 7. Zase nepochopil. Áno. To je v pohode. Zle som sa vyjadril. Akože, teda máme akože nových 7 členov, čo zostalo vlastne. Čiže nás je dokopy 16. Aha, tak. Takže oveľa väčšie číslo, ako som si myslel pôvodne. Dobre, takže s takýmto počtom sa už dá čo to urobiť. A teda, čo ste ešte urobili v druhej polovici roka 2018? Či už si vymenoval všetky akcie? Tak som to zhrnul, že čo bolo také a potom... Ja som myslel, že som ťa pristavil niekde v polovici. Nie, ako to bolo, čo sa týka členov, aj sme mali vlastne prezentácie na školách, teraz na konci novembra. A tam sme vlastne sa snažili nabrať týchto členov, akože prejavilo záujem 19, ale akože väčšina bola len asi zo srandy, lebo si to fakt, že rozmysleli na poslednú chvíľu. A z tých ešte akože možno, že niekto pribudne, lebo už sme mali stretnutie s pár, ale niektorým sa nedalo, takže možno, že to číslo bude väčšie, čo by som bol rád. Ale akože pomaličky sa to rozrastá a je to lepšie a lepšie. Čo je taká vaša nosná akcia za tie roky? Už to vieš zhodnotiť, teda, že čo je... čo beží u tých ľudí, na čo sa teda zúčastňujú? Tak určite sú to, v tej kultúre sú to premietania filmov a v tom športe je to volejbalový turnaj. Tie premietania mávame, tento rok sme mali tuším 10 premietaní s tým, že ja to tak mám, že špeciálnejšie, to bolo vlastne počas letného kina a počas Lampionového sprievodu sme mali vlastne dve premietania, čiže akože neboli to samostatné, ale na tie, čo máme počas roka, tak tam akože sa zúčastňuje dosť veľa ľudí, stále je o to záujem. Čo robíme vlastne? Priemerná návštevnosť, koľko tak máte v kinosále? Priemer je akože tých 70-80. Ako závisí, niekedy máme, tam príde napríklad 40 ľudí, a potom dáme druhý film a príde 150 ľudí, čiže nie vždy trafíme ten film, ktorý je zaujímavý, ale snažíme sa to vyberať, aj keď ten zoznam je stále rovnako obmedzený a nevieme vôbec nájsť niektoré filmy, ktoré by sme si aj radi pozreli v kine. No asi nie sú voľné do distribúcie pre takéto malé premietania, takže. No a ten volejbal, ten je tiež teda, si povedal, preferovaný? Tam sa nám veľmi dobre darí, vlastne museli sme to už dávnejšie obmedziť na 8 družstiev, pretože sme tam boli vždy strašne dlho, ale tento rok sme urobili vlastne 4. To bol novoročný, jarný a letný a jesenný, snažili sme sa to takto nejako už dávnejšie pomenovať. Zimný sa nám nedarí nikdy časov, takže je to také zvláštne, že takto štartujeme, ale máme akože dosť veľký záujem. Teraz sme mali vlastne dvakrát po 6 družstiev, potom 8 družstiev a na poslednú sme mali až 9. A počas týchto turnajov nás niekedy príde pozrieť spoločnosť s energetickými nápojmi, čiže si nás nájdu na internete, čo je super, že vlastne sa to dostane až k ním, takže berieme to ako
nie len, že sa ľudia napijú a budú mať väčšiu energiu z toho nápoja, ale že sme akože v takom hľadáčiku vodzovka, že už nás, áno, zmysle, že sme známi. Že to organizujete. A vlastne tie volejbalové turnaje chceme trošku vylepšiť od budúceho roka. Jednak ako nebude novoročný turnaj, pretože tam teda plánujeme novoročný ples, čo je taká novinka. K tomu sa dostaneme. Pretože to by nám už nevydalo časovo. Aj je to akože ples je taká väčšia záťaž. Zase spraviť zimný, ten čo nerobievate. Akože rozmýšľali sme nad tým, že to posunieme všetko o mesiac, takže vychádza to na ten zimný, ten by sa mohol podariť. A vlastne chceme to, ale ešte som sa nerozprával so žiadnym vedením škôl ani nič podobné, takže dúfam, že sa nenahnevajú, keď to uverejním teraz takto vopred. Ale skrátka máte to v pláne, no už, či máme to v pláne vinde, to urobiť tak, že vlastne to rozdelíme do dvoch telocviční, na základnej škole a na strednej odbornej škole. Uvidím teda, ako sa mi vyjadria, ako v podstate to pre nich záťaž žiadna nebude, lebo už na strednej odbornej škole to máme pravidelne, predtým sme to mali na základnej škole, čiže nás poznajú. Len bude možno väčší presun, pretože nedáme obmedzenie na družstva, dáme napríklad, ja neviem, keby sa prihlásilo 10 družstiev, tak bude 5 a 5 v jednej druhej telocvični a finále a semifinále sa bude hrať na strednej odbornej škole. A vlastne tých hráčov my popresúvame, rozdelíme sa na viaceré týmy organizačné, aj rozhodcov budeme musieť viacej zabezpečiť, fotografov. Chceme to tak trošku pozdvihnúť na takú väčšiu úroveň, pretože ten záujem je vždy viac ako 8, ako mávali sme teda aj tých 6 družstiev, ale to sa odhlásili. V takže, začiatkoch možno. No. Ako tento rok sme mali tiež 6 družstiev, to sme mali vlastne že 8 a potom, že nedá sa nám a už tým náhradným sa tiež nedalo. A takto je to vlastne, vždy niečo, niekto trpí na tom. No a vlastne, keď to dáme bez obmedzenia, tak no, bude to len ale lepšie. Vy budete mať o to raz toľko starostí. Áno, a preto je dobré, že nám pribúdajú členovia, že vlastne sa môžeme takto sa to rozdeliť. Na dva týmy. Dobre, no pozrime sa na ešte akcie, ktoré sa vám ale nevydarili. Teda, že možno bola nová akcia, skúsili ste a nič, žiadny záujem od verejnosti. Bolo niečo také? Čo by si mohol takto zaradiť do takejto škatulky nevydarených akcií? Rozmýšľam, že asi to vyznie tak smiešne, ale asi nič. Ako teraz mávali sme ako predtým minulé roky, že sme skúšali kvíz a že nám nevyšiel. A napríklad tento ples sme skúšali, ale to bolo fakt, že strašne dávno, asi 5-6 rokov dozadu. Tiež sa nikto neprihlásil, ale teraz tento rok, keď tak rozmýšľam, tak v podstate nám vyšli všetky podujatia, čo sme radi. Aj tie, čo sme mali vonkajšie, tak nám vyšli s počasím veľmi dobre, čiže minulý rok sme vlastne zrušili niečo, čiže to sa nám nepodarilo, lebo bolo zle počasie, ale tento rok nám počasie prijalo, takže budúci rok bude to, pršať. Čo ste zorganizovali, ale nie. Skrátka to, čo ste zorganizovali, na to prišli a boli spokojní. Boli spokojní, samozrejme sme chceli väčšiu účasť, ale tak akože no, to je, to je vždy, áno. Ťažko povedať, ale aj tá účasť bola dobrá. Raz hore, raz dole. Dobre, tak pozrime sa na nový, nastávajúci rok, z roku 2019. Čo tam máte v pláne? Tak pokračujeme vlastne tými zabehnutými podujatiami, čo sú teda tie premietania, potom tie volejbalové turné. Ak sa nám podarí, tak by sme radi už zorganizovali buď futbalový alebo florbalový turnaj, pretože aj o to je záujem. Ale tiež to závisí od toho, aké budú financie a aký bude čas na to. Ale určite ešte plánujeme také tie naše, čo máme, že rozdávame kvety MDŽ, to som teraz prezradil, ale myslím si, že to už je taká tradícia. Každoročné, takže to viac menej čakajú všetci. To je také super, pretože tam vidí človek priamo tie reakcie ľudí, že fakt, že teda vlastne žijem, že sa veľmi potešia, áno. A to sa tak snažíme vlastne, tento rok sme sa snažili, že tie podujatia tak robiť tak, že nie len povrchovo rýchlo spraviť, že nech je niečo, nech máme nejakú činnosť, ale aby to malo nejaký význam. Aj toto MDŽ vlastne malo nejaký význam, že sme teda potešili. Taktiež aj upratujeme okrutu v rámci Dňa Zeme, síce o mesiac neskôr, ako vždy, lebo nie vždy sa nájde čas, pretože v tom čase máme volejbalový turnaj, takže vlastne to vždy posúvame. Ale tento rok to plánujeme vlastne všetko posúvať, tak určite to trafíme do času. Približne ako to býva, ako chodia aj ostatní, to si my poupratujeme vlastne okrutu, to je taká naša časť. Ale potom plánujeme ešte, to uvidíme, či sa nám to podarí, pretože ľudia sami prišli s tým návrhom, že by sme mohli spraviť také verejné upratovanie. Lebo vlastne do toho Dňa Zeme sa zapájajú školy a mestské úrady a rôzne. Čiže je to také skôr
také, že je to naplánované a no, poviem to blbo, musí sa ísť, hej, hlavne tí žiaci to tak berú, že sa musí ísť a musia upratovať a toto by sme chceli skôr, takže také jesenné upratovanie, že fakt, že by tí ľudia, keď sme sa nazbierali, neviem, 20-30, tak sme poupratovali väčšiu časť Žarnovice, pretože za to leto sa nazbiera najviac toho bordelu, neporiadku, tak možno, že by sme takúto novinku spravili pre ľudí, nech to nie len o tých podujatiach, že si prídu sadkať niekde, alebo si prídu zahrať, aby pomohli aj tomu okoliu. A taktiež... Čiže to plánujete nie len vy, že pôjdete, ale chcete vyzvať aj širokú verejnosť, že kto by sa chcel zapojiť s vami v určitý deň, tak, kedy to vyhlásite. No čo ešte? A možno ešte niečo netradičné, čo ste zatiaľ nerobili? No k najbližšej akcii sa dostaneme, ale tam je niečo ešte, čo chystáte také iné, nové? Tento rok nás ešte oslovila, teda v roku 2018 nás oslovila ešte pani učiteľka zo základnej školy, že vlastne čo majú benefičný koncert, či by sme s tým nepomohli. Aha. Ešte to akože sme sa nerozprávali tiež s vedením mesta. Na jeseň, hej, hovoríme o rok. O rok v decembri vlastne. Decembri, no. Ten, čo mávajú ten vianočný benefičný. Áno, základná tak, škola. Základná Frania škola. Krála. Frania Krála, áno, lebo rôzne mávajú. Áno, sú všetká aj základná umelecká škola máva. Tak možno, že to by sme ako s nimi spravili ako novinko, že by sme si pomohli takto navzájom, pretože oni majú predsa len toho viacej a musia žiakov presúvať a tak, takže to majú také náročnejšie. Ale také tie nové vlastne mládežníka roka to posúvame zase o 2 roky, pretože to máme každý druhý rok a v podstate Lampionovým sprievodom pokračujeme takisto, pretože ten bol veľmi úspešný, tam sme mali 200 až 250 ľudí, tak akože zhruba keď sme rátali, pretože len na tých premietaniach bolo tých 150 ľudí a nie všetci išli na premietanie. A to plánujeme zase len vylepšiť a zlepšiť a to sa vlastne chcem poďakovať takto, že nám to Centrum voľného času pustilo, že to môžeme robiť vlastne s nejakým iným programom a trošku to lepšie. Samozrejme ten program bude ešte lepší, tam boli nejaké muchy, ale to sa vždy vychytá. No, tak ako... V podstate začínate, vy ste áno, to mali ako... Prvýkrát sme to mali my sami. Áno, takže to bolo teda v tomto zmysle veľmi úspešné, na to, že to bolo ešte aj prvýkrát. Takže... Dobre, no tak sa pozrime teda na tú zároveň aj najbližšiu akciu, ktorú robíte. A teda aj keď ste už niečo také plánovali robiť, ale teda sa vám to nepodarilo a rozprávame sa momentálne o plese. Áno. Ples sme sa rozhodli už teda... V podstate tá myšlienka ide od roku 2013, keď sme začali tak viacej pracovať, že by sme niečo také spravili, pretože my sme to tak aspoň tak pocítili aj naši známi, že nemajú ísť, akože je tu rôzne veľa plesov, to zase nemôžem tvrdiť, že nie, ale vždy je to akože nejaký ples niečoho, čiže automaticky, ja to tak vnímam, že tá polovica miest je určite minúta už len kvôli tomu, že... Napríklad, je to hasičský, tak hej, polovica ľudí, aj tri štvrťka sú hasiči. A, z tej organizácie, áno, kto to robí. Priamo stadiaľ, no presne. Čiže tá verejnosť sa až tak nedostane k tomu priamo, pretože tie miesta sa rýchlo minú určite. Takže oslovili sme mesto, že či by sme nešli do takéhoto niečoho. A nakoniec sme to teda nazvali novoročný ples, keďže je to tak na začiatku roka. V podstate. Je to ešte v januári. No je to v januári, takže... Áno. A hlavne sme vybrali dobrý termín, to 19. januára 2019, že aha, sú tam tie 19-ky. Pamätá, áno. A myslím, že je to aj o 19. O 19. A myslím, že aj vstupné stojí 19 eur. Takže to ste si... Chceli sme to tak, aby to bolo jednoduché, aby ste ľudia zapamätali. Tak teraz si to už určite budú pamätať. Určite. Ale to sme fakt rozmýšľali nad tým a dúfame, že sa na to teda podarí. Ako záujem je teraz ešte super. Ja si myslím, že to skôr ten záujem bude asi po tých sviatkoch ešte. Akože už máme minuty nejakých, nechcem povedať číslo, aby to zase, že keď to nespravíme, aby to zase nevyznelo zle. Ale tých 30 miest už máme teraz minutých vlastne. A maximálny počet je 60. Čiže polovicu máte. Takže polovicu by sme mohli mať. Stupniek, tak by sa to dalo nazvať. Takže... Dobre, no povedali sme kedy, povedzme ešte aj kde a prípadne s akým programom, čo tam chystáte na taký ples. Bude to niečo štandardné, na čo sú ľudia zvyknutí na plesoch? Áno, bude to taký normálny ples, ako nebude to nejaký bál honosný, nejaké veľké dlhé šaty a róby a... Takže stačí v rifliach, keď prídu v kraťasoch. To zase nie. Ako musí to byť, samozrejme, musí to mať úroveň, je to predsa len ples. Jasne. Ale nemusí fakt prísť niekto v smokingu a v dlhých šatách úplne až, že bude ťahať závoj za sebou, nejaká žienka. Takže, ale môže, kto by chcel. Môže, samozrejme. Ale ako, aby to neodradilo ľudí, že fakt, že to bude úplne také strohé veľmi.
Že skrátka nemusí asi nové kúpovať. Tak, nemusí sa nové kúpovať, áno. S maturitnom. Tak. Taký 50-tník maturit. Áno, hlavne. Ale tak ako je to taký klasický ples, určite tam program bude, budú aj rôzne vystúpenia, ešte oslovujeme ľudí, ktorí by mali záujem prísť vystúpiť. Čiže aj sprievodný program. Áno, aj nejaké aktivity také zábavné, aby to nebolo. Tombola. Tombola bude určite, to je to klasický. Moderuje to teda Táňa Šúrová, čo sme veľmi radi, pretože ona je predsa len domáca. A našla si čas odmoderovať, to je fakt profesionálna, takže sme radi, že príde. O hudbu sa postará Štefan Ištok, takže to sme tiež veľmi radi, že sa mu dalo. Pretože tie termíny sú už predsa len tie plesové, čiže no, našiel si čas. To je už za dverami. Áno, už sa to blíži. Pár dní, na dni sa to dá rátať, ani nie na, na mesiace. Tak, tak. No. A v podstate taký typický ples určite to bude. Budeme sa snažiť to ešte urobiť čo najlepšie, aby sme tých ľudí ohúrili, aby prišli ešte zase na rok. A samozrejme s väčším počtom. Tak a my vám k tomu budeme držať všetci palce. Nech sa vám, nech je to ďalšia akcia, ktorá sa vám vydarí a nech máte dvakrát taký nátresk, že budete vyberať komu a koho zoberiete a tak, koho nie. A to zase nie. Tak ja ďakujem za rozhovor.